Čaute, čaute. Dobre, tak pomalinky začneme. Dobré ránko všetkým. Teším sa, že mi venujete pozornosť o 7 ráno. Neviem, či by som to spravil ja, ale klobúk dole. Neviem, či sa zmenilo z vašej strany toľko toho ako z mojej, ale v rámci toho IT rozmýšľam, že či ste doma a robíte podobnú činnosť ako v robote, ale asi áno. Dnes sa k vám prihovorím ja v súvislosti s témami, ktoré som si všimol, že už trošičku načetol aj doktor Sedliak, ktorý bol kedysi aj môjim profesorom, takže máme k sebe blízko, máme rozbehnuté rôzne projekty spoločné. Tak sa posnažím dnes trošičku venovať práve tým témam, ktoré Milan nerozobral. Budeme sa baviť v krátkosti o nejakých tých ideálnych hraniekách, o tom, ako si nájsť nejaké workaroundy v súvislosti s tým, ako sme fungovali, ako fungujeme teraz. Povieme si nejaké fajn receptíky pre decka a ako to celé prežiť, aby sme sa nezbláznili. Kto som, čo som? Môžete ma poznať možno, tí, ktorí pozerávate televíziu občas, takej tej relácie, kde sa venujú extrémne obezným ľuďom. Snažíme sa s nimi schudnúť. Točí sa to 365 dní v roku. Mňa tam vidieť neuveriteľných 7 až 12 sekúnd. Možno ste to zachytili. Takže z extrémnych perení z Markízy. Popri tom sa venujem niekoľkým občianskym združeniam, napríklad SAVP.sk, Slovenská asociácia pre výživu a prevenciu. Teraz sme tam postli zaujímavé články v súvislosti s imunitou a stravou, takže kľudne pozrite. A keď mám byť úprimný, tak som tak trošičku aj v tom IT sektore. Z IT neviem skoro nič, ale máme softverovú firmu planeat.sk, možno ste aj túto značku zachytili, takže vyvíjame softver pre expertov, väčšinou pre lekárov, aby na ňom vedeli vytvárať potom nejaké úpravy stravy pre nás, pre športovcov alebo pre chorých ľudí. Takže je to viacero, čoho sa venujem, ale prejdem trošičku už aj k tej téme, pretože máme pokročilý čas. Fajn, tak hlavná taká téma je, že akým spôsobom by sme sa mali stravovať počas tejto karantény, čo je trošku iné ako bolo. Hlavná zmena, predpokladám, je to, že väčšinou, keď ste boli v robote, tak ste išli na nejaké menučko alebo do reštiky. Niečo ste si objednali a obed bol vybavený. Teraz musíte vyvárať alebo iné katastrofálne činnosti. Takže zoberte to trošku zľahka, naozaj začnite, čo sa týka tých receptov, úplne najjednoduchšími vecami. Ja mám také fakt niekoľko takých tipov, ktoré si myslím, že sú fajn pre vás, ale rozoberieme si ich neskôr. Ideálne je, keď ten obed trvá naozaj do nejakých 20 minút. Také nejaké základné pravidlo na úvod, čo by ste v strave mali mať vo všeobecnosti, tak pokúste sa stravovať sa aspoň naozaj 3-krát denne. To je taký zdravý základ. Ideálne 3 až 5-krát denne. Pričom snažte sa naozaj, že v každom tom hlavnom jedle dať si niečo, čo obsahuje aj sacharidy, aj tuky, aj bielkoviny. Sacharidy je vlastne každá príloha, zemiaky, ryža, pohanka, chleba, pizza, ovocie, bielkoviny. Si zapamätáte, že to je všetko biele okrem ryže, veľmi zjednodušene povedané, čiže nejaké mliečne výrobky, meso, ryby, strukoviny. A tuky to sú oleje, maslo, orechy, avokádo, nejaké tučné ryby a tak ďalej. Čiže snažte sa, aby ste v každom naozaj hlavnom jedle mali jedno, aj druhé, aj tretie, aspoň nejakej malej miere zastúpené. Pomôže vám to naozaj prekonať hlad, nakoľko čokoľvek z toho bude chýbať, tak buď rýchlejšie vyhľadnete, alebo budete hladní, alebo vám to nebude chutiť. A to sa nedá dlhodobo udržať. A teraz je tá naozaj otázka, že keď sme doma, nemusíme nikam behať a máme všetko k dispozícii, najmä tie sladkosti, tak častokrát popri tých jedlách nás to nutí zobnúť si niečo navyše. Je to taký problém, čo riešim častokrát, aj preto si myslím, že v nasledujúcich extrémnych premenách mám robotu na ďalších 20 rokov. Keď toto skončí, tak to bude veľká sranda, ale dúfam, že vy k ním patriť nebudete. Takže, ak vás niekedy náhodou napadne dať si nejakú hovadinu, čo sa už párkrát určite stalo, tak náš mozog funguje takým zaujímavým spôsobom, že ak máme dobre nastavenú stravu, tak by sme nemali mať nízky cukor v krvi a nemali by sme mať hlad. Občas sa to ale stáva pri stresových situáciách, takže sa porozprávame, ako sa zbaviť toho stresu. A stáva sa to vtedy, keď robíme niečo nepríjemné alebo niečo, čo zrovna nechceme robiť, tak hľadáme čokoľvek iné, len aby sme nemuseli robiť to, čo robíme. Tak vtedy náš mozog celkom ide na sladké, poznáte to určite všetci. To znamená,
vytvoril si nejaký návyk, že keď robím niečo, čo nemám moc rád, tak chcem robiť niečo, čo mám rád. A my sa pokúsime tento návyk naozaj obísť a funguje to celkom takým vtipným spôsobom, ale vždy, keď máte chuť na nejakú hovadinu a viete, že máte dobre nastaranú stravu, pravidelne 3 až 5 krát denne, tak skúste predtým, ako už idete siahnuť po tej nejakej sladkosti alebo niečom podobnom, tak vyslovene napiť sa najskôr poháru 3 deci vody, babi stačí a 2 deci, chalani aspoň 3 deci vlažnej vody, trošku to zriedi žalúdočné kyseliny, nafúkne to žalúdok a potlačí to pocit hladu a potom si dajte 10 drepov, alebo sa posaďte na stoličku a 10 krát sa zdvihnite, pokiaľ neviete, ako sa drep robí. A odporúčam radšej tú stoličku, lebo väčšina z nás v skutočnosti nevie, ako sa robí drep správne. Takže napíte sa naozaj vody, hneď potom si dajte 10 drepov, sadnite si, počkajte 5 minút a ak máte potom ešte chuť na sladké, tak si dajte kaleráb, mrkvu alebo uhorku, keď ani to nepomôže, tak kus ovocia. A až potom si dajte sladké, ak to pretrváva. Naozaj funguje to veľmi dobre, vytvoríme tomu mozgu návyk, že ak mám chuť na sladké, neznamená to, že ako prvú vec si dám sladké, ale spravím naozaj tento sled činnosti. Čiže číslo 1 je 3 deci vody, potom si dáme 10 drepov, po tých 10 drepov nejakú zeleninu a potom až keď po 10 minútach počkáme a stále máme chuť na sladké, kľudne si dajme. A skúste si vytvoriť taký challenge, že vždy, keď máme chuť na nejakú hovadinu a stravíme tento sled veci, ktoré som povedal, aby sme to obišli, tak si niekde na nástenku dajte čiarku, že zvládol som to. Žiadne zlyhal som, nejaké červené čiarky alebo krížiky, nie. Dávajte si len čiarky, keď to zvládnete. Normálne si to odškrtnem a dám si paličku day one, jak máte v tých filmoch, ja mám povešané na skrini, že deň 12 momentálne a mám tam vždy nejaké ciele. Takže toto vám pomôže veľmi slušne obísť naozaj takú tú veľkú chuť na sladké. Dobre, nedávno nás vystrašila Svetová zdravotnícka organizácia, že možno začnú dochádzať v regáloch niektoré potraviny. Vzhľadom na tom, že v tom regáli je tak 20 tisíc výrobkov v priemernom obchode, tak keď ich bude 15 tisíc, svet sa nezrúti, možno nebudeme mať na výber z 30 kaštanových kaší a 50 typov pečiva, ale budeme mať len 40. To ešte len začnú vykupovačky obchodov. Ale v princípe nič zásadné nám nedojde, tie základné potraviny budeme mať. A keď občas sa ma ľudia pýtajú, že keď už kúpiť nejaké potraviny, tak čo je také najlepšie, aby to dlho vydržalo, ale zároveň to malo také dobré nutričné hodnoty, tak sa skúsim zhrnúť niekoľko potravín, ktoré fakt môžete mať pol roka doma, nič sa nestane a príjmete do tela úplne všetko, čo potrebujete. Jednotka sú krumple, gulule, zemiaky, dobre, brambory, zemiaky, okolo. Veľa ľudí to pozná, veľa ľudí to je, pre mnohých ľudí je to sacharid, je to smrť, sú úplne super. Neviem, či ste vedeli, napríklad zemiaky sú najbohatším zdrojom vitamínu C pre európsku populáciu a Severnú Ameriku. Nakoľko ich jeme veľmi veľa a taký zemiak má niekoľko násobne viac vitamínu C ako jablko, takže je celkom fajn. Má veľa komplexných sacharidov a väčšina tých vitamínov a dôležitých látok je v skutočnosti v tej šupke. Takže uľahčím vám to, nešupte zemiaky, to znamená menej roboty, len ich umyte, viac pozitívnych látok dostanete do tela a máte prílohu, tie zemiaky naozaj vydržia relatívne dlho, keď si ich dáte niekde do tmy a do chladu. Ďalšia potravina takáto, ktorá je fajn, aby ste ju mali doma dlhodobo, sú sardinky napríklad. Sardinky je celkom fajn rybička, taká malá. Výnimočná je tým, že má veľmi, veľmi zdravé tuky v sebe. To neznamenajú tie sardinky v slnečnicovom oleji, jak to sa snažíme občas čítovať. Takže sardinky vo vlastnej šťave, výborné, neviaže sa tam veľa toxinov, antibiotík ani ničoho, lebo sú to divoko žijúce rybky s krátkým životným cyklom, nestihne sa tam naviazať veľa ťažkých kovov ani ničoho, takže veľmi zdravé a tiež tá konzerva vydrží dlho, takže vo vlastnej šťave. Tuňak, to isté, tuňak vo vlastnej šťave, to sú všetko dostupné potraviny, ktoré sú v konzervách a sú fakt fajn. Ďalšia vec, ktorá fakt veľa vydrží a má veľmi pozitívne alebo zdravý prospešné látky, sú orechy. Klasické orechy alebo semienka. A ďalej z takých tých príloh pohánka quinoa. To si kúpite jak rýžu. Je to úplne v pohode. Prípadne kuskus, prípadne pšeno.
To sú látky, ktoré majú aj relatívne veľa sacharidov, ale veľmi veľa vlákniny a bielkovín, takže tiež vám vydržia v tej poličke nesmierne veľa. Potom také klasické, že ovsené vločky, tiež veľa vlákniny, veľa, veľa najmä minerálov, nejaké vitamíny, veľmi pekné nutričné hodnoty majú. A potom hačte všade, kde vás napadne, koreniny, bylinky, tie majú strašne veľa dobrých látok, tiež dlho vydržia. A posledné také jedlo, vajíčka, tie nevydržia zase tak extrémne dlho, jak sardinky, tie tam môžete nehať pol roka. Ale tiež vzhľadom na pomer cena výkon, keď to tak nazývam, tak vajíčka sú fajn. Takže to, čo majte doma, sú zemiaky, sardinky, tuniak, orechy, semienka, pohanka, quinoa, ovsené vločky, bylinky, koreniny a vajíčka. A nájde sa niečo aj na to zozname. Zabila. No, áno, je to otázka chuťových preferencií. Toto nie sú zrovna tie sladké veci, ale dostaneme sa aj k tým zaujímavejším alebo takým chutnejším veciam. A väčšinou tú chuť vytvára kombinácia niektorých potravín. Nemyslím teraz vajíčka so zemiakmi a do toho quinoa a vločky. Ale to je práve to kuchynárske umenie alebo umenie šéf-kuchára, že kde pospája tie ingrediencie, takže poviem vám potom aj zo pár receptíkov, ako niektoré veci pospájať, aby to bolo fajn. Čo sa týka nejakých tých potravín, ktoré sú perfektné momentálne pre našu imunitu a videli by ste ich zaradiť do jedálnička, tak poviem to úplne zjednodušene. Keď si máte vyberať medzi všetkými tými zeleninami a ovociami, ktoré máte v regáloch a idete po ovoci, tak pomer cena výkon, najlepšie si vyberajte to, čo je to tmavo-modré až čierne, čiže černice, aronia, jarabina, modré hrozno, slivky, čučorietky. Majú strašne veľa antioxidantov a veľmi veľa vitamínu C. To znamená, stačí, keď ich zjete malinko, tak majú niekoľko násobne viac vitamínu C ako mnohé iné ovocia. To neznamená, že nič iné by ste nemali jesť, ale keď naozaj, neviem, buď neľúbite ovocia, alebo ho nezvyknete jedávať, tak choďte do týchto typov ovocia. Naozaj je to proskom z čo najviac pros. Takže takýmto spôsobom tým všeobecným veciam. Čo sa týka vody, častokrát zabudáme naozaj veľmi veľa piť počas dňa, najmä keď sedíme, tak má ten pitný režim nie je nič moc. Vo všeobecnosti som si všimol, že v poslednej dobe je im ísť po všetkom, čo je super zdravé a mnoho ľudí má namentované rôzne filtre doma na umývadle, aby zachytávali všetky tie špiny. Tie všetky špiny, čo si dáte do tých filtrov na umývadlo, tak to sú v skutočnosti také filtre, ktoré zachytávajú minerály. To znamená ináč povedané, vyhadzujete to, čo si ináč kupujete v minerálnych vodách, takže nerobte to. Voda z vodovodu je úplne ideálna. Vy v Košiciach máte tú najlepšiu vodu, to znamená máte stredne tvrdú vodu sa to volá, ona môže byť nejaká úplne tvrdá a potom môže byť úplne meká. Viem, že v tej úplne mekej vode sa zle pere, takáto voda vás nepotlačí vám smet, nie je moc dobre chutí, taká tá stredne tvrdá voda je úplne ideálna, takže tu odporúčam. A filtre nemajú vôbec význam, pokiaľ máte stredne tvrdú vodu, v Bratislave máme aj tvrdšiu a tak ďalej, takže ako ani minerálne vody nie sú nejakým extra spôsobom na mieste, takže zbytočne vyhodené peniaze, neriešte to, naozaj si napustíte tú vodu. Keď sa chcete zbaviť toho chloru, ktorý v nej je z veľmi dobrých dôvodov, on je tam pre dezinfekciu, aby tam neboli rôzne mikroby, baktérie a tieto veci, tak nehajte tú vodu, ktorú si napustíte do pohára, odstať takých 5 až 7 hodín, 5 až 8 hodín. To znamená, napustíte si normálne veľký čban vody, nehajte ho večer vyložený alebo v chladničke, ráno to vyberte, pomiešajte, niekto nie je usadené, a ráno to môžete piť, nemusíte sa báť, že je tam nejaký chlor. Ideálne aj potom pre decka, takže nemusíte sa báť kupovať pre každé dieťa neustále v plastových fľašách koheneckú vodu, ale naozaj stačí vodu z kohútika a nehať ju odstať 8 hodín a potom to môžete piť. Ale tie množstvá chloru, ktoré sú v tej vode, sú naozaj minimálne, ale keď to chcete mať 100%, tak takýmto spôsobom je to úplne ideálne riešiť, prípadne ju prevariť aspoň 15 minút, ale to už je energeticky trošku náročnejšie. Fajn, čo sa týka naozaj nejakých raňajok alebo jednotlivých častí dňa, že ako na to ísť, čo nám môže chutiť a čomu sa vyvarovať, tak tie raňajky je optimálne z mojich skúseností, keď naozaj sú, ako nie je to nevyhnutné, ale mám dobré skúsenosti, že ak človek raňajkuje, tak má menšie riziko, že
bude nejakým spôsobom priberať, najmä v takýchto časoch, ako máme momentálne. Nemyslím pod raňajkami kombo káva, ciga, ibaldín po piatkovom večere, takže toto prosím neberte ako je na jedlo, to nie je úplne OK. Čo sa týka nejakých ideálnych raňajok, tak opäť, ako som spomenul, vždy sa pozrite v tých hlavných jedlách, či je tam nejaký zástupca sacharidov, aj tukov, aj bielkovi. Hej? Čiže napríklad také slané, alebo slano-sladké raňajky, ktoré sú fajné, normálne krajec chleba, tam toho veľa pripravovať nemusíte. A potom napríklad také kombo, že cvikla sa dá kúpiť taká normálne predvarená v sáčku, to len rozmačkáte spolu s tvarohom, takým natierkovým, a spravíte z toho pomazánku. Veľmi chutné a v skutočnosti si to obľubujú aj deti. Normálne dáte chleba, rozmixovanú uvarenú cviklu s tvarohom, tá pomazánka vydrží v chladničke aj 5-6 dní a na tretie to je to také ružovkasté fialové a obcháte tam deckám nejaké, spravíte mu tam smajlíka na ten chleba z napríklad lieskovcových orieškov, tam bicnete dva oriešky, spravíte smajlíka a máte naozaj veľmi, veľmi zdravé raňajky s veľmi dôležitými látkami aj pre tie decká, aj pre vás, a potrebujete k tomu naozaj tri ingrediencie. Plus na toho smajlíka tie lieskové orechy. Takže cviklová natierka, chleba, rozotierateľný tvaroch, nejaká rozmixovaná cvikla, dáte tam očka z lieskových orechov a môžete to lahunko pokvapkať napríklad extra panenským olivovým olejom lisovaným za studená, alebo ľanovým olejom, alebo tekvicovým olejom, alebo tie orechové oleje, tie odporúčam. Pozor, do studenej kuchyne používajte výhradne, teda najlepšie tie extra panenské oleje lisované za studená, to sú v tých čiernych sklenených fľašách a držte ich vždy v zime, to znamená v chladničke. Dobre, to sú tie najlepšie oleje. Na tepelnú úpravu kľudne olivový olej, ale už nie tie extra panenské, aj keď olivový najmenej vadí, keď tam dáte extra panenský, ale určite tam nedávajte ľanový alebo tekvicový extra panenský olej na panvicu, lebo potom vznikajú také rakovinové látky a to nechceme. Nemusíme mať všetko. Pre decka ďalšia dobrá vec, ale aj pre vás. Ja som tiež celkom lenivý človek, volám to skôr, že efektívny. Neviem moc dobre variť, ale jediný taký koláč alebo muffin, ktorý viem spraviť, je fakt, že zoberiem micu, naháčem tam ovsené vločky, naháčem tam tvaroch, hodím tam pár orechov, dám tam kakao alebo horkú čokoládu, trošku medu, celé to rozmixujem, veľmi jednoduché, a hodím to do tých košičkov a spravím si z toho muffiny. No, trvá mi to prisám do 10-15 minút pripraviť to, to je len nahádzať všetko do jednej misy, rozmixovať to a dať to upiecť na 20-30 minút na 180 stupňov do trúby a máte 30 muffinkov. 3 si dáte, vy 2 dáte decku a máte takto na 5-6 dní proste muffinky a nemusíte riešiť vôbec raňajky, ako ich pripravovať, ako ich servírovať a ráno stávať ešte doma je to ešte ťažšie, keď ste stále doma k tomu počítaču a niečo, alebo si poviete, že ešte si pospím a neviem čo, takže paradoxne doma stíhame pomaly menej raňajky ako v robote. Tak odporúčam preto robiť si tie raňajky deň vopred. Fakt je to fajn vec. A vôbec to nevadí, keď aj tú cviklovú natierku spravíte deň vopred, tam sa nič nejako extra nepokazí. A tieto muffinky v nedeľu večer, keď si ich napečiete, tak máte na 4-5 dní raňajky, desiatu a pomaly aj all brand pre celú rodinu, aj pre decka. Decka to majú radi, keď chcete, dáte tam trošku viac medu, trošku viac horkej čokolády. Keď to chcete naozaj také menej sladké, tak tam dáte proste viac ovsených vločiek a viac tvarohu. Kto chce, môže tam hodiť aj banán rozmixovaný. Snažte sa tam hádzať ten banán, ktorý je taký zrelší, žlčí. A on to tak trošičku celé pospája, nemusíte tam hádzať nejaké iné veci, bude to dosť hutné. Tretie také raňajky fajn, kde máme naozaj veľa, veľa zdravých látok a zasytia nás, je tá sardinková nátierka. Naozaj rozmixujte sardinky s troškou masla alebo ideálne s olivovým olejom alebo tekvicovým. Miesto masla by som skôr odpočíval, už tam hoďte radšej lúčinu, to znamená zoberte lúčinu, sardinky, pomixujte to, dajte tam štipku nejakého extra panenského olivového oleja a nejaké bylinky a natrite to na chleba. Fakt, k tomu nejaká zeleninka. A keď budete točiť len tieto troje raňajky, ten chleba celozrný s cviklovou tvarovou nátierkou, túto sardinkovú pomazánku a muffiny
dookola niekoľko mesiacov nič extrémne vám nebude chýbať a tie najdôležitejšie látky naozaj do seba príjmete. A hlavne sú to také jedlá, že ktoré vás relatívne dlho zasítia. Čo je ešte jeden taký recept, ktorý by som vám povedal? Výborné sú napríklad vajíčkovo-banánové lievance. Neviem, či ste to niekedy jedli, decka to zbožňujú väčšinou. Je to nesmierne náročný recept, ku ktorému potrebujete vajíčka a banán. Rozbijete dve vajíčka v pomere k jednému banánu. Čím zrelší, tým lepší. Rozmixujete to alebo roztlačíte vidličkou. Trošičku oleja dáte na panvicu a spravíte si z toho normálne pancakes, čiže nejaké také palacinky alebo lievance. Naozaj dve ingrediencie, ten banán obsahuje veľa horčíka, veľmi veľa vlákniny, na tej panvici trošku skaramelizuje, čiže je to sladúnke, nemusíte tam dávať už potom žiadny džem ani nič iné. Tie vajíčka dodajú fantasticky využiteľné bielkoviny, veľmi veľa vitamínov skupiny B a iných zdraviu prospešných látok a sú to len dve ingrediencie a veľmi rýchlo si to spravíte. Takže vajíčka s banánom rozmixovať, hodiť na panvicu, výborné raňajky. Čo sa týka nejakých obedov, keď mám byť úprimný, väčšina ľudí sa ma pýta, že jak riešiť tie obedy, keď som vôbec nevaril, preboha, išiel som niekde do reštiky a v reštike som si objednal a to bola klasika. Zoberte si, že nechceme pri tom stráviť viac ako 10-20 minút, takže to je taký maximum. Ja som sa naučil robiť cestoviny a viem asi na 40 spôsobov. Chytíte cestoviny, hodíte ich do vody, zovrie, počkáte, predsedíte a urobte si ich kľudne viac, vydržia aj do druhého dňa. Otvoríte nejakú klasickú konzervu s rajčinovým pretlakom. Čím viac je tam rajčín a menej tých hečiek, tým lepšie. A už máte základ, už máte nejaké celozrnné cestoviny, už máte nejaké rajčiny. Nebojte sa, tie rajčiny v konzervách v skutočnosti majú strašne veľa likopenu, čo napríklad nemá zase taká čerstvá rajčina. Tá má zase viac vitamínov a tento má napríklad viac likopenu, takáto v konzerve a tiež má veľmi veľa zdraví prospešných látok. Takže z toho zdravotného hľadiska super vitamíny a látky. Celozrné cestoviny už máme nejaké ďalšie sacharidy a potrebujeme tam hodiť nejakú bielkovinu. Bohate vám tam stačí otvoriť si jedno balenie kotycíru a ste vybavení. To znamená, že tri ingrediencie, paradajková omáčka, ktorá sa dá kúpiť, len to tam hodíte, cestoviny a nejakým spôsobom kotycír, prípadne si tam viete nakrájať nejaký balkánsky sír alebo jak sa to volá, feta. A zase máte bielkovinu, máte sacharid a v tom síre je aj tuk nejaký. Ak máte pocit, že to nemá chuť, tiež to trošičku na záver lahunko pokvapkajte olivovým olejom alebo tekvicovým olejom a máte cestoviny. Takže cestoviny na 1000 spôsobov sú jedno z tých najjednoduchších jedál. Keď varenie neznášate, alebo vôbec to neviete, je jedna taká fajn ingrediencia, z ktorú nemusíte ani variť. Čiže keď si chcete spraviť nejakú prílohu a nechce sa vám s tým paprať, tak zoberte kuskus a kuskus stačí zaliať horúcou vodou. Čiže normálne, keď si robíte čaj, spravíte do kamomice veľa vody, tam jednoducho hodíte, ten elektrický zohrievač, ťuknete, za 3-4 minúty to máte zovrete a ten kuskus len zalejete. Je to ako keby ste jedli normálne rýžu alebo pohánku, takže máte vybavenú prílohu. K tej prílohe väčšinou sme zvyknutí ale jedávať meso, ja viem. Tí, ktorí sú vegetariáni, sú na tom lepšie, lebo tofu chytíte napríklad, čo je tiež bielkovina, hodíte na panvicu, alebo aj surové sa dá jesť veľmi dobre, dokonca aj na sladko pomixované. Ale tí, ktorí jedia meso, tak na tepelnú úpravu mesa potrebujete už mať nejaké zručnosti, aby ste to nepripiekli, koľko oleja tam dať. Preto odporúčam radšej ryby, sú podstatne zdravšie a sú ľahšie pripraviteľné, najmä losos. Lososa fakt stačí opláchnuť vodou, čo najlepšie, zobrať alobal, toho lososa hodiť na ten alobal, nakrájať, nie úplne, spraviť tam iba také zárezy. Do tých zárezov dajte iba plátky, rajčiny a citrónu. Celý ten losos zabalte do toho alobalu, hoďte do truby na 20-30 minút na 180 stupňov a máte vybavený obed. Takže veľmi jednoduchý recept, nepotrebujete tam dávať ani extra olej, lebo ten losos je trošičku masnejší, ale má tie zdravé tuky. A toto je taký obed, kde je aj meso, keď meso nazývame rybu. A tá príloha, hovorím,
kľudne si spravte nejaké zemiaky v tlakovom hrnci, ak neviete s ním robiť, tak do trúby alebo ideálne varené, len nekrajajte, teda nešupte tú šupku, lebo je tam veľmi veľa zdravých látok, takže majte ako prílohu zemiaky alebo ten kuskus, ktorý len zalejete horúcou vodou. Keď sa vám o to postará o obed manželka alebo manžel naopak, tak ste šťastní ľudia, keď nie, tak toto sú také recepty, ktoré máte naozaj do 20 minút vybavené, čo sa týka obedov. Pozerám sa, či tu mám ešte aj niečo iné. Mám tu, že pizza. A pizzu si teraz asi nedoveziete, ale naozaj, keď sa naučíte urobiť si cesto, naozaj vygoogliť si, dá tam iba špaldovú múku, niečím to zahustiť, pomixovať, spraviť z toho cesto, tak na pizzu môžete nahádzať čokoľvek. Aj keď máte doma kečup, ľad a zmrazenú konzervu, všetko, čo máte v ladničke, tak spravíte z toho pizzu tuniakovú alebo s rajčinovou omáčkou, čokoľvek. Kukuricu, určite máte nejakú konzervu. Takže pizza je celkom fajn, keď sa naučíte robiť cesto. Ak nie, tak by som išiel do toho kuskusu, zemiakov, pohánky, ryby a cestovín na 60 spôsobov. Čo sa týka večere, kľudne môžete mať studenú alebo použijete to, čo ste navarili na obed, takže naozaj varte asi viacero porcií, je to úplne optimálne. Z takých tých základných vecí zase si povedzme, že aj na večeru by ste tam mali mať aj zástupcu sacharidov, aj tukov, aj bielkovín, to znamená napríklad nejaký konzerva tuniaka, nejaký šalát listový, nejaká rajčinka, reďkovka a napríklad fazulové hlúsky, ktoré už majú aj trošku viac sacharidov, prípadne to budete zajedať nejakým kúskom pečiva. Ak chcete si dať niečo k telke, tak vám poradím taký čip miesto čipsov a tyčiniek a týchto super zdravých vecí. Niečo, čo má aj chuť, má to trošku menej energie a má to aj nejaké vitamíny, minerály. Tak kúpte si cuketuf. Normálne to je tá veľká sranda, taká prerastená uhorka. Nakrájete to na čo najmenšie také tie slajzy, kolieska. Rozložte si to na plech. Na ten plech dajte normálne ten papier na pečenie. Kolieska cukety tam pekne poukladajte. Na každé koliesko cukety si hoďte trošičku mozzarelli, keď nemáte tak nejakého ajdamu, naozaj malinko, nedávajte tam toho veľa. A na to si dajte ešte kúščok šunky a posypte to bylinkami, ideálne provenzálske korenie a grilovacie. Hoďte to do truby na 20-25 minút na 180 až 190 stupňov. Vyberte to a uvidíte, nehajte sa prekapiť, je to veľmi fajn. To znamená, cuketa nakrájať na koliečka, spraviť, zobrať si nejaký plech, hodí tam papier, poukladať tie koliečka na to, kúsok mozzarelli na každé koliečko, kúsok šunky na každé koliečko, trošku grilovacieho korenia a malinko provenzálskeho, dajte to piecť na 180-190 stupňov na 20 až 25 minút. Kľudne, nech je to až chrúkavé, urobte to aj trošku dlhšie, nič hrozné sa nestane, vždy je to lepšie ako čipsy a môžete to pojedať celý večer a dostanete dokopy do seba tak 200 kalórií maximálne. Bežne taká večera máva u nás aj 400 až 800 kalórií, čo je ďaleko viac, to znamená, keď pojedať, tak napríklad takáto vec. Čo s tým stresom? Mnohí z vás doma dve decka, ponorka, jedno s druhým, treba ten stres nejako filtrovať. Milan už spomínal, že jeden ten stres vieme, ako ho riešiť. Rieši ho buď pohybom, mnohým z nás ho riešia nejakým vínkom, niektorý s tvrdým alkoholom. Ten tvrdý alkohol by som vylúčil úplne, to vám poviem rovno, značne oslabuje imunitu. To vínko, keď si raz za čas dáte, no svet sa nezrutí, nemôžem povedať, že je to vyslovene prospešné. Aj víno obsahuje antioxidanty, ale ten alkohol je tam ďaleko negatívnejší pre zdravie. A keď vám to mám porovnať, tak 40 litrov najkvalitnejšieho červeného vína obsahuje toľko antioxidantov ako 2-3 balenia čučoriedok. Takže nie je ich tam toľko. A čím viac vína, tým nie je lepšie zdravie. Takže to vínko a tvrdý alkohol trošku obmedziť. Čo nám ešte vie filtrovať stres, je pohyb. Jasné, keď sme zavretí doma a nie každý máme nejakú chatu alebo možnosť niekde vybehnúť vždy, a najmä s deckami, tak aspoň skúste tú chôdzu doma. Normálne, môže to znieť komicky, ale vybehnite na balkón, trošku nachytáte slnko, vitamín D a klasickú chôdzu na mieste, aj intenzívnejšiu, aspoň 10-15 minút.
Zadýchate sa, otrenujete cievy, srdce, orgány, trošku sa vám vyplavia endorfíny. Ak tam nebudete dlho, ale budete takto stepovať na Balkáne, minimálne pobavíte susedov, oproti tým sa vyplavia endorfíny takisto. To znamená, klasická rýchla chôdza na mieste 10 až 15 minút denne je tak málo a spraví naozaj veľmi veľa s našim zdravím. Nehovorím teraz len o vyplavovaní, teda spotrebe energie, ale najmä o tých endorfínoch. Naozaj odporúčam. Takáto pohybová aktivita je fajn. Vínko, to je ten druhý stres, tretie je sex. Poznáme to, uvidíme, ako vás to bude baviť po 3 mesiacoch. Sme teraz odkazaní len na svojho partnera, takže tiež filtrujeme stres nejakým spôsobom. A toto sú také tie tri najbežnejšie, takže čím viac, tým lepšie, ako sa hovorí. A tuto si naozaj nemusíte okrem toho alkoholu dávať nejaké medze. Poviem to takto, ja si dám občas tiež, len hovorím, nekompenzovať to naozaj, keď mám nejakú stresovú situáciu, podľa možností sladkým, pretože to sladké je prozápalové veci nám trošku zhoršujú imunitný systém a schopnosť obrany schopnosti organizmu, okrem medu. Med má trošku protizápalové účinky, ale tiež nie nejako extrémne veľa. Snažte sa naozaj každý deň si zaradiť do tej stravy aspoň nejaké malinký kúsok zeleniny alebo ovocia. Ak ovocie, tak sme si povedali, že to modré až čierne je najlepšie pre naše zdravie. Samozrejme, čím viac druhov ovocia si dáme, tým lepšie. Vitamín C, veľmi veľa ho je. Jedzte brokolicu, tam ho je dosť. Zelená paprika má veľmi veľa. Vňačka, aj keď jete málo, tak je tam veľmi veľa vitamínu C. Citrusy majú veľmi veľa vitamínu C. Jednoznačne najviac ich majú naozaj veci ako arónia, aj antioxidantov, čučoriedky, slivky, tmavé hrozno, černice, čierne rybezle. Toto sú naozaj tie najpotraviny, ktoré by ste mali jedávať. Z takých tých, nie že korením byliniek, ale z takých potravín, ktoré majú antibakteriálne, antivirotické účinky a antiflogistické, čiže protizápalové. Taký antibakteriálny má klasický cesnak. Ostane vám, máte ho doma, vydrží veľmi dlho. Cesnak si nakrájajte na malinké slajzy a nehajte ho odstať takých 10 minút. Dobre? Keď ho necháte odstať nejakých 10 minút, tak sa tam zmožia tie pozitívne látky. Potom zázvor, veľmi prospešný, kurkuma. A to sú asi také tie najzákladnejšie látky, ktoré by som jedol, pokiaľ som doma. A vidím, že som trošičku pretiahol čas, tak sa veľmi ospravedlňujem. Išla mi tá hudba trošku rýchlejšie. Tak ak máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte teraz. Už sa väčšina pripojila. Polovica sa už trošku aj odpojila. Dobre, tak ak nemáte nejaké otázky k tomu, čo bolo povedané, tak ma veľmi tešilo a pozdravujem. Ahojte.